Čo si nahodíš na ihlice? Ja navrhujem šatku Spire, sviežej zelenej alebo kráľovskej modrej a čo takto nežnú staroružovú. Nahodenie v návode je na prvý pohľad zložité, tak ti radšej predvediem, ako sa robí. Urobíme si prvé očko, neočko, to bude nám vlastne zabezpečí iba túto šnúročku na začiatku nahadzovania, čiže prekrížime si pracovnú priadzu, to prekríženie chytíme medzi palec a ukazovák ľavej ruky, vpichneme do slúčky pravý ukazovák a palec, vytiahneme si takú šnúročku a zatiahneme chvostíček. Vznikne nám takáto veľká slúčka. Tu si vpichneme jednu ihlicu do nej a zatiahneme. Tak, máme zabezpečovacie očko. To bude na našej spodnej ihlici, čiže k tejto ihlici zhora priložíme druhú ihlicu. A pracovnou priadzou, pozor, nie chvostíčkom, ale pracovnou priadzou si cez figure 8 nahodenie, alebo teda nahodenie cez osmičku, nahodíme 6 očiek, ako nám hovorí návod. To budú 3 očka na hornej ihlici a 3 očka na spodnej ihlici. Pracovnú priadzu vedieme zo spodu cez hornú ihlicu a stredom medzi ihlicami zatiahneme. Prvé očko na spodnej ihlici bude to isté, len zo spodnej ihlice obopneme priadzou zo spodu spodnú ihlicu a stredom vedieme priadzou. Takto zatiahneme. Zase horná, zhora obopneme cez stred, spodná zo spodu obopneme cez stred, tu máme 2 a 2 očka a posledné očko na jednej aj druhej ihlici. Tak, máme 3 a 3 očka, toto očko nepočítame. Teraz podľa návodu budeme pokračovať iba na tejto hornej ihlici, čiže spodné očka si zhodíme na lánko, tam budú zatiaľ oddychovať a my si upletieme 11 riadkov v hladkom jerseyi, čiže stockinette stitch. To znamená, že na licovej strane teraz pletiem očka hladko a na rubovej ich budem pliesť obratko. Čiže môj prvý riadok, všetky očká hladko. Prácu si otočím a všetky očká upletiem obrátene. Čiže, no, poď. Obratko, obratko a obratko. Otočím prácu, tretí riadok hladko. Jedenáctý riadok hladko. A teraz podľa návodu si máme po tejto hornej línii nabrať 9 očiek. To znamená, vyťahnem si, aby sa mi lepšie pracovalo. A nie, to sa mi bude krútiť. Takže tuto máme tieto slzičky. Do tejto prvej nevpichneme, lebo z tej nám ide toto prvé očko, ale do druhej vpichneme. A vytiahneme očko, v podstate upletieme hladko, hej. Druhá slzička, druhé očko, tretia slzička, tretie očko, štvrtá slzička, štvrté, piata, piaté, upsa. Šesť, sedem, 8 a 9. To je 9. Tak, čiže mám prvé 3 očka, ktoré som mala na ihlici a 2, 4, 6, 8, 9. Teraz si vytiahnem ihlicu s tými 3 očkami plus jedným pomocným na ihlicu. To pomocné očko môžem už zhodiť, už ho nepotrebujem, už mi nemusí držať ten chvostíček, aby sa mi tu toto očko nevypáralo. Tak a upletiem očká hladko, pozorne chvostíčkom, ale pracovnou priadzou, čiže 1. Pozrime sa, očko je tu naopak, pozerá sa na nás, čiže ho musíme oprieť za zadnú nitku. A posledné očko je dvakrát prekrížené, takže môžeme tu jednu otočku otočiť a za zadnú nitku ho upliesť. Tak. A
toto je naše nahodenie na šatku Spire. Užívajte.